Tak, nech sa páči. A to je čo, Valika? Toto vám tu zanechal doktor Mišiak, ktorý si vzal voľno, pretože chce byť Inge, takže ho máte zastupovať. Ja? No. On? A môžete sa rovno predviesť, lebo je tu robota! Chlapec 19 rokov skolaboval na prednáške, teplota 39,4, sťažené dýchanie, kašle, sinusová tachykardia, dostal bolus, tekutín s paracetamolom. Odkedy ti je zle? Pár dní. Pamätáš si, či si zjedol niečo nezvyčajné, niečo, čo ti mohlo už... To nie, to nie. Chceš sa predviesť? Krvný obraz biochémia EKG bleskem! No je ono, tu môže byť primárom každý.